Hory, príroda a cestovanie boli vždy neoddeliteľnou súčasťou našich životov. Počas roka vo Švajčiarsku sme si vytvorili neskutočné množstvo spomienok a zážitkov. CV fotokniha nám umožňuje sa preniesť späť v čase a znova obdivovať veľkolepé hory, neskutočné túry a jazera hádam vo všetkých odtieňoch modrej. S radosťou sa vraciame k chvíľam, kedy sme plávali v nedotknutých jazerách Jurisen, či keď sme sa odvážili na adrenalínovú ferátu v Mürene, kde každý krok prinášal pocit vzrušenia. A kto by mohol zabudnúť na epickú hrebeňovku pozdĺž Scheffler Ridge či rozprávkovú krásu Saxer Lücke. Vďaka fotoknihe sa kedykoľvek týmto jedinečným momentom môžeme vrátiť a znova cítiť čerstvý horský vzduch, chlad ľadovcových jazier a vzrušenie z objavovania nepoznaného.